Príjemný dobrý večer vám prajem. Som rád, že sa nás opäť vidíme v známom zložení. Pokračujeme v diskusnom večeri, ktorý sme otvorili naposledy na tému iniciácia. Povedali sme si, že odchádzame s tým, že to dokončíme dnes. Takže srdečne vás vítam, vítajte. Našich hostí už nemusím ani predstavovať, potom je vítam medzi nami pán doktor Páleš a pán Náď. Moje meno je Vladimír Červená. Na úvod, tam, kde sme skončili, prebrali sme tému iniciácia, si pustíme krátky film, ktorý nás naladí a uvedie do témy.
Objemů a tvarů, vyjádření jednoty, úplnosti a integrity. Žádný z bodů na jejím povrchu není důležitější než ten druhý a všechny jsou stejně vzdálené od jejich energetického centra, které je všechny vytvořilo. Atomy, buňky, semena, planety a slunce nabývají tohoto tvaru jednoty a potenciality. První virtuální sféra v sobě zahrnuje 5 pravidelných polyedrů, těles, jejichž všechny strany a úhly jsou shodné. Jsou nazývány platonská tělesa na počest Platóna, který se naučil květu života od egyptských učenců. Tato tělesa jsou základními stavebními kameny, ze kterých je sestaven vesmír. Symbolizují 5 přírodních sil. Oheň, zemi, vzduch, ducha či éter a vodu. Tak Bůh pochopil, pojal a stvořil ze svého energetického centra první konečný prostor, zemi, uprostřed nekonečného prostoru nebes. V Bibli se píše, že Bůh na počátku stvořil nebe a zemi. Země byla beztvará a prázdná, všude byla temnota a duše Boha splývala s vodami. Poté Bůh učinil svůj první pohyb z centra první sféry až k jejímu okraji, k hranici vesmíru. Z nového centrálního bodu pak vycházely jeho další pohyby, jež se opakovaly a vytvořily novou sféru. Na hranici 2 identických sfér vzniká ten nejdůležitější tvar. Nazývá se Vesika Pisci, studna kalicha, a symbolizuje slovo Boží. Egypťané ji považovali za původce čísel, 7 základních zvuků, písmen a veškeré moudrosti stvoření. Má stejný tvar jako lidská ústa nebo oko. Vejdou se do ní 2 rovnostranné trojúhelníky, které se spojují v pravouhlý čtyřúhelník, jenž je základem zlatého řezu, božského řezu. Tato úměra byla využívána při stavbě všech jejich chrámů, například Osirionu, aby spojila všechny 3 dimenze mezi sebou a také s přírodou. Z tohoto základu odvozovali všechny matematické operace a významná čísla jako phi a pi. Také symbolizuje spojený pohled, pochopení mezi rovnocennými partnery, společný základ. Vesika Pisci, studna kalichu, je sdílený prostor, křižovatka mezi původní a novou sférou, jež vznikla na jejich hranicích. Poté dochází k dalším pohybům po obvodu a ke vzniku další nové sféry. Každá nová sféra představuje novou dimenzi, nový zvuk na stupnici, novou barvu v chromatické škále. Postupně tedy vznikly 4 sféry, pak 5, 6 sfér, až nakonec byla vytvořena poslední 7. sféra, u níž končí první cyklus a semeno života je kompletní.
7 sfér, 7 dní stvoření, 7 not, 7 barev, 7 vrstev svalstva v srdci, 7 čaker, 7 endokrinních žláz. Tento geometrický vzor se nekonečně mnohokrát opakuje, je základem všeho živého. Díky němu v přírodě rozkvétají květy a z původně jediné buňky vzniknou 2, 4, 6 nebo 8. Na stejném základě se formuje lidské tělo nebo galaxie. Násobením původní věčné spirály vznikají nové sféry. Ve třetím kole je hotovo 19 sfér a s nimi i květ života. Tento vzor má podobu květu a je to věčný proces. Obsahuje hudební harmonie, škály světla a model růstu živých tkání. Každá sféra má stejnou možnost rozvoje jako původní sféra. Proto květ života vytváří plod života, jenž si složí vlastní květ. Každá sféra má ve svém nitru 5 platonských těles, spojení mužské a ženské energie, přímé i zahnuté linie, 2 geometrické matrice, jež jsou základem pro vše skutečné. Platonská tělesa se shodnými stranami a úhly spojují středy všech sfér. Objevuje se v nich tetraedr, krychle, oktaedr, ikosaedr a dodekaedr. Jsou to symboly nedělitelného vztahu mezi částmi a celkem. Vytvářejí princip jednoty pro ostatní geometrické tvary bez ohledu na jejich rozdílnost. Vzory, tvary a struktury, které se objevují v přírodě od těch nejmenších částeček přes formy života, viditelné lidským okem, až po nesmírný vesmír. Vše sleduje geometrický vzor, který nám odhaluje přírodu v každé její podobě. Květ života nám dokazuje, že vše je propojeno nedělitelnou jednotou. Připomíná nám náš vztah k celku. Dovoluje nám porozumět posvátným příčinám stvoření. Pomocí květu života vysvětlovali kněží Hórova oka všechno, kdo je Bůh a jak promítá svoji mysl do životů lidí na zemi. České znění připravili Pavel Rímský, Barbora Fischerová, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Irena Rímská. Vyrobila Česká programová společnost v produkci Datrax v roce 2004. Takže filmy nás uviedli do dnešnej témy. Začali sme tam symbolicky číslo 7, je to dnes náš 7. diskusný večer. Keď hľadám tie paralely a súvislosti, tak mi napadli myšlienky, ktoré keď som o tom uvažoval minule, sme hovorili o smrti, o malej smrti, ktorým je sen, o tom, že je vlastne, môže byť to iniciáciou, prípravou vlastne na odchod fyzického tela. Našich 7 sfér alebo 7 barv, ktorými prechádzame po smrti, je tiež vlastne symbolom sedmičky. Je iniciácia prípravou na to, aby sme tým prechodom prešli tak, aby sme sa nestratili?
Páni. Alebo čo je iniciácia? Než prejde. Áno. Fungujú sú pravidlá, áno. Než prejdeme k tým našim témam, ja musím vyjadriť, aby si náhodou niekto nemyslel, že ja tomu verím, čo je na tých filmoch. Keď to tu pozeráme, tak treba povedať k tomu, že tie filmy sa nedajú síce celkom odsúdiť nikdy, ale nedá sa nikdy s nimi ani súhlasiť celkom. Že to je proste niekde tak medzi. Že to sú pokusy, povedzme, nejakých ľudí si nejako vysvetliť, dať dohromady, že ľudia si premýšľajú a špekulujú všelijako nad tými starými tradíciami. A hodnotné je to vždy len do tej miery, do akej miery to úsilie je poctivé. A čím menej je poctivé, a sú to iba také ľahké špekulácie, ktoré majú malý súvis s realitou, ktoré ten človek sám si neoveril, ktoré nedáva do súvisu s inými tradíciami, tak tým viac je to iba taká nejaká hra so vzdušnými zámkami. Tak ono vždy niečo na tom je, na tých starých všelijakých múdrostiach, ale urobiť nejakú lacnú špekuláciu je to veľmi ľahké, to sa rýchlo, aj tisíce kníh sa napíšu. A proste naša úloha je to, že my síce môžeme si to pozrieť aj o tom rozprávať, ale premýšľať o tom a sami si to overovať. Čiže keď niekto si to nedáva do súvislosti, nepremýšľa, netestuje, sám nerobí žiadnu prax. Tam menuje sa merkava svetelné telo, vlastne takéto sám nerobím, tak jak mám vedieť, o čom sa tam hovorí. Čiže keď toto nemá tú vlastnú akoby aktivitu, nespracúva to ten čitateľ, posluchač, tak sa veľmi rýchlo stratí v tom, že tí ľudia nagenerovali 10 000 všelijakých takýchto predstav rôznych špekulatívnych, ktoré sú pravdivé na 20% alebo niečo. A potom to vlastne nemá cenu, je to takmer strata času. Takže my, keď sa ja snažím tak ísť hlavne na tie originálne, akoby staré tradície, keď ešte tí ľudia akoby v tej svojej dobe vedeli, o čom rozprávajú, radšej k tým prámeňom, a potom vlastnú prácu a dávať si toto v súvislosti s realitou. A medzi týmto to je taká džungla, že tam sa nájdú aj pekné veci, aj pravdy, aj ako ihla v kope sena, že strašne veľa je týchto ezoterik, ktoré proste si tak len tak povymyslia, ako to znie záväzne, akože niečo vykombinujú ľudia. Cieľom toho filmu bolo otvoriť nejakú tému, narodiť nejakú atmosféru. Treba povedať, že je to výsek dlhšieho filmu, na ktorý sme odkazovali, nájdete ho na YouTube. Možno, kto by si ho chcel pozrieť v celku, tak je tam k dispozícii. Súhlasím s tým, čo hovorí Emil, že to všetko, čo sme aj preberali doteraz na všetkých 7 večeroch, bol taký exkurs do minulosti, odkiaľ teda sme, odpovedáme na tú základnú otázku, kto som, odkiaľ idem, ale to podstatné je, nakoľko sa to odráža vo mne, v mojom živote, ako s tým pracujem, čo s tým robím a kam ma to potom môže posunúť. Vlastne tie dôsledky potom prichádzajú z toho, ako to ja sám pojmem. To je tá ďalšia otázka, či vôbec je možné vlastnú skúsenosť odovzdať. Neviem, ako to vidí psychológia, ako odovzdávanie vlastnej jedinečnej skúsenosti. Či vôbec máme schopnosť a možnosť odovzdať to, čo zažívame sami v sebe, prostredníctvom vedeckého nejakého povedania alebo iným spôsobom. Či ten zážitok jedinečný, vnútorný je vôbec možné odovzdať niekomu, kto je niekde inde v úrovni seba poznania, v úrovni toho, ako sám si vníma seba a svet. Ako to je? Skúsenosť je neprenosná. Môžeme preniesť niečo, čo ten druhý už zažil. Čiže môžeme preniesť niečo, čo ten druhý zažil. Čiže aj keď napríklad herec hrá nejakú rolu, chce vzbudiť emócie, tak v prvom rade on to musí mať zažité niekde. Ten, kto to pozerá, tiež musí mať tú skúsenosť a potom to ako keby dôjde k tomu prenosu. Ale keď nie je skúsenosť na niektorej z tých dvoch strán, tak k tomu prenosu dôjsť nemôže.
No, ale dobre, ale teraz je to zložitejšie, že ona je žiaľ neprenosná, či žiaľ, čiže máme ten problém, že niekto, že vlastne na tie vnútorné pravdy sa nedá pýtať ako na informáciu, že poviem, poď ako skončil futbal. No 2-2, tak to je normálna informácia. Ale keď sa opýtam ja na tie vnútorné zážitky mystické, tak to sa nedá, pretože jazyk funguje tak, že to slovo označuje a my musíme obidvaja vedieť ten denotat, že čo to slovo znamená. Čiže keď ten druhý nemá ten zážitok, že nevie, to je úplne nová vec pre neho, tak zbytočne nejaké slovo človek použije, lebo on vlastne k nemu nevie ten obsah. Preto sa to nedá ako keby informatívne odovzdávať. No ale predsa je to také umenie, že nedá sa jednoducho preniesť akoby nejaká schopnosť alebo skúsenosť na druhého človeka, ale predsa existuje niečo ako empatia, že keď človek nejako naznačuje všelijakými inými prostriedkami, že ten človek to nejako môže akoby čiastočne vycítiť. Povedzme tie spojenia, že indický majster a žiak, že oni prenašali to poznanie hlavne tak, že nie že to vysvetľoval, ale že žili spolu. A ten žiak akoby tým spoločným nejakým bytím pri ňom akoby v tom akoby cítil tie jeho, ako keby cítil tie myšlienky, pretože máme aj telepatiu. Tam sa čosi prenáša. A potom máme takú vec, a to robili možno tí mystagogovia, tí, čo viedli k zasveteniu, že stávali tých adeptov do takých situácií, kde mali zažiť niečo, čo ich chceli naučiť, a počom to už bola ich vlastná skúsenosť. Takže síce nepreniesli, ale vyrobili tú skúsenosť toho žiaka tým, že ho postavili do nejakej situácie, kde tú skúsenosť on získal. Takže je to také umenie vlastne výchovy človeka, že ako robiť to, že niečo dostanem niekam k nejakému pochopeniu niečoho, čo sa nedá jednoducho oddať slovami. Tak sme sa dostali potom k tej iniciácii. Sme si hovorili, že sú nejaké rituály, ktoré my tak opakujeme, ale že tam bola pôvodne nejaká náplň, že je mimoriadne ťažké sprostredkovať, že čo to teda tá iniciácia zasvetenie, že čo to malo byť. A tak keď sa to má vysvetliť, tak treba hľadať niekde nejaké spoločné zážitky, alebo aspoň približné, ktoré treba dať do nejakého súvisu, aby ten človek, ktorý si ich sprítomní, aby vlastne mohol nejakým spôsobom dospieť k tomu, že začne niečo tušiť. Keď to potom spojí ešte s nejakým činom, tak môže získať novú skúsenosť. Ľudia máme schopnosť zažívať nové skúsenosti. A tam sme si hovorili, že čo to teda tá iniciácia je, čo by to tak mohlo byť. Hovorili sme si, že to musí nejako súvisieť so zmenenými stavmi vedomia, rozšírením. Hovorili sme si, že každý človek zažíva zmenený stav vedomia, že tu bol ten odkaz na tú skúsenosť, ktorú má bežný človek. Aha, keď sa pozrieš na to, čo prežívaš v snoch, tak tam máš zmenený stav vedomia, nejaký iný. V tých starých mystériách to bolo tak, že jednoducho ten stav vedomia, ktorý sa navodzoval, bol oveľa bližší tomu spánkovému ako tomu bežnému. Môžeme si pozrieť takéto filmy, ale ako nás to priblíži k tomu, aby sme vedeli, že čo sa tam vlastne odohrávalo a aké to vedomie je. Samozrejme, že to nebolo len také, že oni by tam spali. Boli tam nejaké nové kvality, preto sme sa bavili o tom spánku. Ono to na prvý pohľad môže vyzerať, že to je vlastne také ťažko pochopiteľné. Dodnes sa sporíme, že aká je vlastne funkcia spánku. Na druhej strane ale evidentne naše nevedomie a procesy, ktoré sa v ňom odohrávajú, s tým spánkom súvisia. Vlastne. Čiže bežnému človeku by sa mohlo stať, že vlastne ten jeho sen je taký nejaký odťažitý a on mu vlastne nerozumie. Ale tým pádom vlastne hovorí len toľko, že on nerozumie svojmu vlastnému nevedomiu. Naopak, keď chce niekto pokročiť v tom smere, že to vlastne nevedomie prepracováva, tak skôr či neskôr sa dostane práve k tým svojim zmeneným stavom vedomia a konkrétne aj k spánku. Tam musí pochopiť ale aj to, čo sa tam odohráva, to má nejakú svoju logiku. Toľko.
Lebo jedna z tých otázok bola, že na čo sme hovorili o spánku. Áno, my sme dostali sme niektoré otázky aj mailami. Ja som pánom tie otázky priblížil. Jedna bola, aký bol dôvod, že sme sa tak dlho minule venovali správe spánku, pohybu očí a čo vlastne tým spánkom sme, ako to súvisí s našou témou. Takže teraz ste to čiastočne vysvetlili. Odpoveď je taká, že lebo schopnosť byť si vedomý v spánku je prvým stupňom zasvetenia. A v tej noci, v tom lucidnom spánku, tam to je akoby matateľne vidieť, ale ide aj o to, že cez deň, my spíme aj cez deň. Vlastne to vdelé vedomie, akože rozum sa prebudí, ale pod ním, pod tým delým vedomím ďalej ide to spánkové vedomie, čiže nám sa vlastne za dňa celý čas sníva. Len akoby spodná vrstva podvedomá. Presne tak, ako keď vyjde slnko, tak už nevidíte mesiac. Mesiac je celý čas na oblohe. Niekedy, keď sa lepšie pozriete, ho tam uvidíte, len on akoby zaniká v tej svetelnej žiare toho slnka. A tak je to s tým spánkovým, s tým snovým vedomím, že snové vedomie neustále ide ako citové, taká citová spodná rieka pod tým racionálnym bdelým vedomím, len je ako keby tak zatienený alebo zastretý tým bdelým myslením a ono to stále ovplyvňuje. Čiže to, čo máme v snovom vedomí aj cez deň, tak to je to podvedomie, proste Jungovo a Freudovo a tak, a to nám stále ovplyvňuje ten myšlienkový proces. Ten bežný človek si toho nie je vedomý. Ale zasvetenec, ktorý sa akoby bdelí v spánku, ktorý si uvedomuje obsahy toho svojho snového vedomia, tak ten si to už uvedomuje. Aj u seba, aj u druhých vidí. Čiže on vlastne vidí, ako ten človek niečo hovorí a myslí si a vidí tú spánkovú bytosť alebo tú predstavu, ktorá tam je, ktorá ho akoby k tomu ovplyvňuje. Akoby videl nejakú... A ten to nevidí, pretože to už je vlastne tá jasnovidnosť. Niekto by sa mohol pýtať, že no ale je to určite tak. My máme aj abnormálne stavy vedomia. Sú halucinácie, schizoidné poruchy a tak podobne. Čiže tam vidíme, že naozaj tie predstavy môžu vlastne preraziť do toho pôvodovka normálneho vedomia, do vdelého vedomia, a potom sú z toho halucinácie, lenže to je abnormálny stav. Ak hovoríme o iniciácii, že nemá viesť k abnormálnemu stavu, tak potom vlastne musíme hovoriť o tom, že ten človek si je vedomý toho významu tých predstav a chápe celú tú logiku. A dokonca vie ju aj ovplyvniť, lebo ten človek, čo halucinuje, tak on halucinuje, nevie prečo, nevie, kde sa to vzalo, nevie, čo to znamená. Čiže tam je aj isté riziko, ako o tom hovoríme. Možno by som využil teraz krátky čas na to, aby som upozoril na to, že máme tu stoly a na nich papier a ceruzky. Takže by som vás chcel poprosiť, ak máte otázku, zoberte si papier, ceruzku alebo vám asistenti podajú a napíšte nám tie otázky a potom prostredníctvom asistentov nám ich odovzdajte. A ja ich v priebehu diskusie budem klásť. Dnešný večer by sme chceli hovoriť na tému, ktorú chceme uzavrieť, iniciácia, ale časť toho večera by sme radi venovali aj takému zhrnutiu tej doterajšej diskusie tých 7 večerov. Vlastne, ak tu chodíte pravidelne alebo ste videli naše videá, záznam, teda až na ten posledný, za čo sa ospravedlňujem z technických dôvodov, ešte nevisí, ale to stále sa podarí čoskoro. A máme prístup, že aj záznam dnešného večera bude čoskoro. Tak ak ste ich teda videli, tak možno u vás dneska dozreli už otázky, ktoré by ste radi, aby vám naši hostia zodpovedali. My sme tu na to dnes najmä, aby sme odpovedali na vaše otázky. Takže naozaj rád by som vás vyzval k aktivite v tomto smere. Nech sa páči, ak vo vás nejaké otázky dozrievajú, je tu papier, pero, položte nám tie otázky, prosím. Ďakujem. Takú otázku, ktorú sme možno dostali ešte mailami, či aj krst je iniciácia. Tak ako sa v kresťanskej tradícii aplikuje rituály, medzi nimi napríklad rituál krstu.
Dieťaťa, dospelý? Už dieťa alebo dospelý krst. Možno má zmysel porozprávať si o tom, že ako to je originálne evanjelium písané, aký na toto nie som odborník. Na jednom mieste v Jánovom evanjeliu hovorí, že na tom pri Jordáne krstil Ježiš, lebo na tom mieste bolo veľa vody. Čiže zjavne z toho sa dá usudzovať, že na ten krst bolo potrebné veľa vody. Môžeme sa samozrejme dohadovať, že prečo bolo potrebné veľa vody. Zjavne to nebol ten rituál, že sa pokropí Symbolicky ako keby. Niektoré tradície alebo náboženstva krstia podobne. Nemáme to akože ešte presnejšie doložené, že naozaj sa potápali celý teda? Či to je len dedukcia, že to tak asi robili? To nie som odborník, ale viem, že v tom Jánovom evanjeliu je takáto zmienka. Rozprávame sa o tomto vlastne teraz, že dnes krst sa robí tak, že pokropia pár kvapkami vody, nie? Čaše nalejú na hlavu. Vôbec takto, že pôvodne sa krstili dospelí ľudia. To bol ako vstup, ako to druhé narodenie duchovné. A takto zostalo aj v nejakých cirkvách, ale u nás tá katolická, tak toto presunuli na, že sa krstí pri narodení. Tým pádom vlastne je to niečo iné, že to sú akoby úplne dva iné krsty, že to nejaký obrad pri tom narodení dieťaťa má nejaký trochu iný význam, než to, čo zostalo u protestantov, že vlastne ten krst je to, že človek, že došlo u neho k duchovnému obráteniu a že sa slobodne rozhodol ísť po ceste k tomu Kristovi a tak, to môže robiť len slobodný človek, ktorý sa môže rozhodovať pre niečo. A vtedy ho krstili. A to s tou vodou vlastne tá rekonštrukcia historická nejak vedie k tomu, že vlastne kedysi to nebolo tak, že sa pokropilo, ale že ten Ján Krstiteľ krstil tých ľudí tak, že bol v rieke a potopil ich a držali ich pod vodou, až kým nezačali zomierať. Čiže tam išlo zážitok prahu smrti. Proste na hranicu, kým sa nezačali dusiť. A to, čo dnes ten Moody a takýto skúmali, že pri zážitku smrti vlastne určitý nejaký druh zasvetenia, že človek zrazu to životné telo sa oddelí a človek na chvíľu zažije, čo je začiatok smrti. Čiže čo je mimo tela trochu. A to má na neho vplyv, ktorý poznáte aj z tých Moodyho kníh a podobne z tých dnešných súčasných príbehov, tak sa dohadujeme, že niečo podobné robil ten Ján Krstiteľ, že tých ľudí naozaj topil. Tak, že ich stihol vyťahnuť, ale že vedel presne ten okamih, kedy oni už majú zážitok, proste nejaký ten prahu smrti a že toto mohol byť ten krst. Čiže išlo tam o niečo také, aby človek vlastne, ktorý sa vníma len na úrovni fyzického tela, vlastne zažil svoju inú dimenziu a vlastne si tým uvedomil, že je viac ako telo. Je to takto možné vysvetliť? Jednoducho? Za týchto okolností, kedy to tak bolo, tak samozrejme hovoríme o mimoriadnom stave, na tom viac zmenenom. Na druhom mieste Jánovo evanjelia sa zase hovorí, že Ježiš sám nekrstil, čiže takto krstil Ján Krstiteľ a krstili Ježišovi učeníci, ale Ježiš nie. Čiže tam, ak potom hovoríme o takomto zážitku, tak to bolo niečo, čo ako si prirodzene skončilo a s príchodom Krista sa to muselo pretransformovať. Možno aj to vysvetľuje, prečo je ten rituál dnes už vlastne symbolický. Takže môžeme tému krstu uzavrieť. Ďalšia otázka je, či meditácia je tiež formou iniciácie. Napríklad duchovné prebudenie počas meditácie. Alebo iniciačné cesty, napríklad ako je cesta jogy alebo podobné. Ako súvisia s iniciáciou.
My sme si minule hovorili teda, že závisí na tom, čo sa pod tou meditáciou myslí. No to sa myslí veľmi veľa významov. Hovorili sme si, že niekto pod tým myslí modlitbu ako silný emocionálny zážitok, niekto pod tým myslí kontempláciu ako rozjímavé premýšľanie, niekto pod tým myslí koncentráciu a celé v škále od úplnej relaxácie až po maximálnu koncentráciu. Čiže z tohto pohľadu sú to veľmi rozdielne stavy vedomia. Z psychologického pohľadu v medzinárodnej klasifikácii chorôb sú popísané rôzne teda abnormálne stavy vedomia, ale je tam napríklad aj diagnóza, že mystický zážitok, ktorý sa má nechať len odznieť, trvá niekoľko týždňov. Napríklad to je v oficiálnej klasifikácii. Ako diagnóza. Ako diagnóza. A odlišuje sa to od tých podobných stavov, ktoré vlastne nie sú mystickým zážitkom. Robili sa výskumy napríklad, že dali sa tibetskí lámovia na funkčnú magnetickú rezonanciu. Zistilo sa, že úplne iné neuronálne oblasti sú aktivované. Spomínal som, že robili sa aj výskumy, že sa dá indukovať stav, kedy človek je v temporálnom náloku, kde sa dá akoby indukovať stav, že človek zažíva takú jednotu. Má taký zážitok, normálne sa to dá indukovať zvonku. To je druhá otázka, že čo to znamená. Ale meditáciu radíme medzi zmenené stavy vedomia. V takomto zmysle, že ono to v skutočnosti bežný človek, keby som to rozobral, tak to bežne úplne nezažíva, lebo my keď nie sme vystavení vonkajším vnevom, tak my automaticky postupne prechádzame do spánkového stavu. Už len napríklad zatvorenie očí významne obmedzí aktivitu pozorovateľne vo frontálnom náloku. Teda tak sme nastavení na to vnímanie. Teraz, ak by sme o meditácii hovorili ako o stave, v ktorom sa udržiava vnútorná aktivita, ale bez vonkajších vnevov, tak to je vlastne stav, ktorý bežný človek nezažíva bežne. Čiže je zmenený. A automaticky ako keby prichádza tá reakcia, že prechádza do spánkového stavu. Čiže keď človeka dáme, povedzme, do zvukovo izolovanej krypty, kde nie je svetlo a je tam, povedzme, slaná voda, kde sa len tak vznáša, je v telovej teplote tá voda, tak zrazu je človek bez podnetov. Nemusí nič robiť a nič necíti, v istom čase sa adaptuje samozrejme na tú vodu. A vtedy je naozaj pre bežného človeka mimoriadne ťažké udržať vedomie. Automaticky nabieha ten spánkový režim. Začne mať aj tie vízie, nie? V tom. Teraz sú veľmi populárne tie pobyty v tmavých komorách, týždňový, dlhší. Toto je niečo podobné? Môžeme rovno odpovedať áno a spojiť to. Že vlastne taká správna meditácia je vlastne zostup do toho podvedomia. Som hovoril, že vlastne je tu neustále ten snový život, ale prekrytý tým silnejším bdelým vedomím, tými zmyslami, tak keď dajú človeka, že to robia umelo zvonku, že ho zahnú tej tmavej komori, kde nemá žiadne ani zvuk, ani svetlo, žiadne podnety, tak vlastne ten vonkajší zmyslový tie dojmy vlastne sú zrazu preč, tie zmysly akože nič nevnímajú a teraz ako keby vás umelo stíšili vlastne. Tak a vystupí vám začnete vnímať to jemnejšie, ten spodný prúd a vystupia tie vnútorné obsahy toho podvedomia. A tedy ľudia začnú ako keby mať vízie a vidieť a vlastne sa dostanú do takého, ako keď sa sníva človeku. Ale ten meditujúci mních, tak ten vlastne cvičí aktívnu schopnosť bez toho, že by museli zavierať do nejakej
presne 37 stupňovej vody po tme, tak on akoby sa rozhodnutím svojej vôle proste prestane vnímať, počúvať a sústredí sa na vnútorný život, stíši sa. To je tá pratyahara, takzvaná joginská, že dokáže odpútať od zmyslových vnemov a tým si aktívne urobí to ticho a ten pokoj v sebe a začne vnímať tie jemnejšie vrstvy svojho vedomia. Čiže to prvé je to snové vedomie. Čo vlastne a keď si uchová pri tom bdelý stav, v tej meditácii nesmie zaspať. Lebo to už potom je obyčajné, že sa mu sen, spánok, tak on si musí uchovať bdenie a zostúpiť do toho snového života, tam sa stretne s tým svojím vnútorným ja, so všetkým, čo tam má a spozná tým sám seba, rieši to a tak ďalej, všetko, čo sa tam dozvie. Tak jednoducho povedané, to zasvetenie Kamadočova. No to je tých svetov za to, čo bežne nevidíme, čo je tie ostatné vrstvy vedomia, ktoré sú za týmto našim bežným normálnym vedomím. A k tomu sa vlastne všetky tie techniky nejako sa k tomu dostávajú. Dá sa ísť na to aj vlastne opačne, že ako sa teda jedna z tých východných metód, že ako sa trénuje lucidné snívanie, že v pravidelných intervaloch človeka budia. Ako keby nepustia ho do toho hlbšieho spánku a on zrazu je vystavený takému zvláštnemu druhu vedomia po N zobudeniach, že vlastne je tak niekde na pomedzi. A tam si trénuje ako keby tú schopnosť, aby tam zostal bdelý a koncentrovaný. Potom po istom čase si na to zvykne a začne sa budiť aj uprostred sna bez toho, aby ho bolo treba budiť. Samozrejme, toto je taká, povedal by som, fyziologická metóda, dá sa to aj inak, sú v podstate možno aj účinnejšie, ale to vidno ako keby z druhej strany toto. A teraz ale prichádza tá zaujímavá otázka, že no dobré, a čo tam teda človek nájde v tom? Dobre, a človek sa dostane teda do sna, do lucidného snívania, alebo je schopný si uvedomovať snové vedomie počas dňa, ale čo mu to dá? To je tá kľúčová otázka. Tak poďme na to, čo mu to dá? U bežného človeka je to úplne ekvivalentná otázka, akože spomente si teda, že čo sa vám sníva, a teraz čo to znamená? Ak to neviem zodpovedať, tak vlastne nebudem vedieť, darmo prídem aj do toho stavu, nebudem vedieť vlastne, čo s tým. Tam zrazu začne byť dôležité, že minimálne, ak by sme to modelovali, tak minimálne je dôležité, že čo tam sú, aké tie vnútorné chcenia, tá dynamika, po čom ja túžim, aké mám vášne, tak podobne, lebo to je jasné, že to sa tam začne ukazovať a čo viacej, ak si to ja takto akoby sprítomním, že by sa to dostalo do vedomia, tak je to ešte silnejšie, to sa len zosilní. Preto tam boli vždy aj v tých mystériách také tie upozornenia, že pozor pre nepripraveného nie, lebo sa to zosilní, čiže keď sa zobudím, sa mi niečo sníva, tak keď sa zobudím, tak potom zistím, aha, ale však to bola vlastne taká banálna vec, ale ja som to prežíval. Teraz predstavte, že by ste to prežívali takýmto spôsobom, že vám to ako keby vystúpilo ako taká halucinácia, ale to je vlastne vaša obyčajná túžba. Tak je zrejmé, že ak hovoríme o tom stave, že by to malo byť akoby nejaký poznávací spôsob, že vôbec niečo objektívne poznávam, tak prvý krok musí byť nevyhnutne to, že sa nejakým spôsobom zušľachtím. Zrazu sme pri tej etickej otázke, ktorú sme riešili a preto sme sa od nej aj sem dostali. Dá sa ísť na to z opačnej strany, že keď chcem byť etický, tak aj tak musím prísť do toho svojho nevedomia, lebo darmo som ja morálny, keď mám závislosť, tak nie som amorálny. Čiže tak či onak tá cesta etická vedie do nevedomia. Dostávame sa z inej strany, z iného večera, ako sme tu hovorili, k tomu istému, ako ja zušľachtím tie svoje vnútorné chcenia. Čiže tá iniciácia je vlastne touto cestou k tomu viac morálnemu, etickému životu.
aj v tých nevedomých súčastiach bytosti. Ak mám závislosť, vieme, prečo máme závislosti? Ako vznikli? Rozhodli sme sa pre ne? Nie, je to otázka nevedomých Dôsledok nejakých. Takže keď to chcem riešiť, tak potom sa do toho musím ponoriť. Je to etická otázka. Preto aj vždy súčasťou tých mystérií na prvom mieste bola katarzia, očistenie. Koniec koncov, keď sme hovorili o tom krste, tak vlastne Ján Krstiteľ na to pripravoval, že očisťujte sa. Áno, ešte k tejto téme chceme to? No, to je dôležitá téma, ale nejaký príklad rozlišval. Ja by som zatiaľ možno takú modelovú otázku, že to je ako keby ešte len tá prvá vrstva, tá, čo súvisí s emóciami. Možno poviem iný príklad, že predstavte si, keď chceme modelovať takéto rozšírené vedomie, predstavte si, že vidíte niekoho. Teraz bežný človek má dojem, empatia, má dojem, niečo začne pociťovať, niečo prežíva z toho dojemu. Ak by sme mali paralelne s týmto snové vedomie, tak by v tom snovom vedomí by sa niečo objavilo. Nejaká imaginácia, nejaký obraz toho, že čo vlastne mám dojem. Že bežný človek má akoby ten dojem, s tým rozšíreným vedomím, ak by to išlo týmto smerom, by bolo paralelne s tým ešte aj tá imaginácia, ktorá má ale nejaké zákonitosti. To sme presne pri tej otázke, že čo tie sny znamenajú. Takto si to treba potom predstavovať. A to sme len ako keby v tej prvej vrstve. Za tým je ešte, povedzme, ak by sme išli ďalej a hovoríme o objektívnom poznávaní, tak že tam niekde prídeme k tým myšlienkam, že teda myšlienky sú teda iba v našich hlavách, alebo je to niečo objektívne, na čo sa my vlastne napájame. A potom sú taká obľúbená fráza v takých tých populárnych ezoterických filmoch je, že človek ako myšlienka, myšlienková bytosť. Dávam taký príklad, že predstavme si, že by ste nemali telesné procesy, všetko to, čo súvisí s telom, by odišlo, ale zostali by ste ako myšlienka, alebo súbor myšlienok. Čo by z vás zostalo? Čo je súčasťou seba identity dnešného človeka? Ak sú to není telesné procesy, že toto nosím, toto nakupujem, takéto mám auto a tak ďalej, že toto by nebolo, že čo by z dnešného človeka zostalo? Túžby, vášne. Ale predstavme si, že aj tie by odišli a že zostali by len akože myšlienka, ktorá je pre vás charakteristická. Že Čistý strach. Čo by to bolo? Také mentálne cvičenie. Veľmi veľa ľudí chodí zo strachu. Ako sa to svojho životného tajme. Zostali by v strachu? Toto je to, že čo sa tam dozvie, čo tam, to je to dôležité, ale nejak sa to ťažko vysvetľuje. Mňa napadá jeden príklad, nejaký taký živý. Obávam sa, že proste, keď niekto nerobí proste nejaké experimenty, nejakú prax, nejakú meditáciu, niečo neusiloval robiť, či sa už to skúša, to telesnívanie alebo meditovanie, alebo nejaké cvičenia, sebaovládania, že proste to nikdy nepochopí. Že to stále bude ako o nejakej, keby niečo stále rozprával niekto o nejakej inej planete a keby tam nebol stále. To obyčajne dopadá tak, že hoci čo človek povie, tak stále, no ale tak ja stále tomu nerozumiem. Napadá taký príklad, že vlastne čo tam teda človek ako keby stretne to svoje hlbšiu vrstvu toho vedomia, takú ako v tých snoch, v tom emocionálnom tele, tam je vlastne ten kruh zvierat, čiže zverokruh alebo zverinec, to hovorím, on síce
To nie sú, že by to boli nejako presne práve iba zvieratá, ale tam máte všetko, než v tom snovom svete. Ale všetko, celá tá vrstva je niečo ako taký ten zvierací element. Proste to, čo tam je, to je to, čo robí zvieratá zvieratami. Je to ten zmyslovo cítiaco predstavivý element taký. Preto sa tam všetko nejak tak akoby podobá tomu zvieraciemu, lebo vlastne to sú tie vášne. To, čo zviera robí zvieraťom na rozdiel od rastliny, to, že má vášne, že má vnímanie. Potom môžeme povedať, že vlastne to je nejaká zvieracia ríša, to astrálne telo. A tam v podstate akoby sa človek stretne s tým svojím vnútorným svetom akýchsi takýchto zvieratiek bytostí alebo útvarov tých myšlienkových a emocionálnych, s ktorými je spojený. A keď tam vstúpi vedome, tak si začne uvedomovať, že čo tam je. Môže pozorovať tie súvislosti, ako to interaguje s jeho vlastnými rozhodnutiami a myslením. Ten nezasvetený človek to nerozumie. On napríklad nechápe, on nejako reaguje. On nevidí vôbec, že tá astrálna bytosť, že ho k tomu ako, keď tak poviem, že rozprávate s bežným človekom, on povie, no ale to je tak a tak, vieš, a to je toto a to takto. Vieš, a on sám sebe je presvedčený, že on rozpráva logicky, racionálne. Ale pritom nie. Pritom vidíte, že to je pri najmenšom, že bolo viac možností, čo povedať, ako sa na to dívať. Že on, ako sa dal to jedno a na tie druhého nenapadli vôbec. A často vidíte, že naopak, že to nie, že je to logické, že to je úplne prevrátená logika, že to je úplne iracionálne, nelogické. A keď by ste ho videli akože tým jasnovidným okom, tak vidíte, ako tam je nejaká taká aurická bytosť, ktorá do ňoho skáče, že no, taký človek to. A on z toho povie a niečo ako vypočíňa nejaké kvázi racionálne zdôvodnenie. Ale za tým je toto, že toto si musí všímať, že vlastne keď niekto má voči vám antipatiu, tú citovú, tak on potom začne tak rozmýšľať takými čudnými všelijakými spôsobmi, že si na vás vymýšľa, že proste má dvojaký meter, že to na vás povie niečo, čo by na druhého nenapadlo povedať. Tam si vidíš, že to je nejaké iracionálne, že akoby všetko smeruje k tomu, že on síce akoby hovorí, ako keby chcel fakticky argumentovať a nejak racionálne, ale že stále ho niečo pudí, že aby niečo hľadal, že niečo je na vás zlé a že niečo nemá a tak. A keď mu to poviete, tým, že je nezasvetený a on si pripadá, ako že on uvažuje, tak sa urazí. Že ty ma nemáš rád, teba tam budí ty závisť a toto, dovolte to. Nevidí to. On to síce tak tuší, lebo to snovovedomie je také, že my to tak nejak tušíme, ale nie si toho plne vedomý, tak sa tvá, akože to nie je. A teraz toto, hovorím, tú situáciu toho nezasveteného človeka, si predstavte, že to je chudák. Že on totiž je pod vplyvom všetkých tých svojich zvierat, čo ho vlečú hore-dole a nevie o tom, lebo si to radšej nechce to ani vedieť, že on na tom nie je moc dobre, že on vlastne nie je schopný ani vidieť pravdivú realitu okolo seba. Lebo to vidí všetko zafarbené tými duchmi, čo ho budia a zastrašujú. A ten zasvetenec je v tom odvážny hrdina, že on tam zostupí ako ten Herakles, alebo čo bojujú s tými drakmi. Nájde tam tých svojich drakov, alebo Juraj, a má odvahu si to priznať, odvahu ich potom ich je schopný sa im dívať do očí. Potom, keď to začne poznávať, to poznanie už ako keby dávalo možnosť to ovládať. Hoci k tomu patrí ešte to rozhodnutie. A vlastne to rozhodnutie tam je to nejako spolu. Čiže vy vlastne tam uvidíte jednak pravdu o sebe, uvidíte, že vlastne ste neslobodní, že ako sa vám miešajú tieto bytosti z podvedomia do vás, vlastne do vašho rozhodovania, do uvažovania. To ešte nie ste v tej chvíli slobodní, že to ešte celú tú energiu, že to by čo sa ako tak cvičiť a chcieť, že postupne sa to
takto, keď to spoznáte, vôbec máte možnosť začať sa rozhodnúť, že chcem alebo nechcem v tom pokračovať, rozvíjať to alebo niečo, že vy to akoby vôbec prvýkrát nejak eticky zhodnotíte, lebo vy si priznáte, že to tak je, že to pochopíte. A vtedy aj uvidíte, že toto je dobre, zlé, chcem to, nechcem to. Že tam začína vôbec možnosť slobody, vývoja. A teraz vy si tam začnete akoby poznávať, že tomu hovorím niečo ako nadpríroda, alebo fyzika duchovná, že zistíte, že sú tam nejaké vzťahy, nejaké princípy. Jeden klasický príklad, to som chcel povedať, taký živý, názorný, je to s tým strachom. A to je veľmi dobrý príklad. A ten bol aj v tej Laberžovej knihe, v tým dielom snívaní. Niekto to tam opisoval, že zobudil sa v tom sne a tým pádom už nielen prežíval, ale mohol uvažovať a rozhodovať sa. A bol tam nejaký, ja už neviem čo, nejaká takéto čudo, také všetky tí netvory, čo tam sú, také niečo medzi bytosťou a zvieraťom a vedcov a niečo také hocičo, také fantastické útvary. A nejaká takáto postava, nejaká strašidelná, čo tam bola, ktorej sa bál a ktorá sa stále zväčšovala a približovala. A teraz vlastne sa to približuje na vás a stále sa to zväčšuje a teraz vy sa stále viac bojíte a už vás to ide zočrať. A toto je normálny sen. A teraz to nové, to bdele, to, že myslí pri tom, že on zrazu pochopí, toto je môj strach. Že jemu dojde tá fyzika vlastne duchovná, vnútorná, že toto sú moje zmotnené vlastne emócie. Toto je môj strach, tento šedý pánko. A v tej chvíli, ak to pochopí, tak sa to zastaví. On sa rozhodne a teraz sa v tejto chvíli sa slobodne, on sa vedome rozhoduje. Že toto je môj strach, ja keď sa bojím, to vzniká tým, že sa bojím. Tým to rastie. Čím viac sa bojím, no tak to rastie. Ten nezasvetený človek v situácii, že vidíš, že niečo rastie, že na ňo ide, nevie o tom, že to on vlastne zväčšuje, čím viac sa bojí. Že stačí, keď sa prestanem báť, zastaví sa to a potom sa rozhodne, ja urobím opak, namiesto strachu lásku. Teraz normálne sa rozhodne, chápe to už, ako keby som mal nejaký fyzik, že viem presne, že ťuknem do tej guličky, tak sa mi odrazí uhol, odrazu mi dopadne, tak to urobím, mám to. Tak on sa rozhodol, že nie, ja sa rozhodnem pre lásku, že idem mu ukazovať lásku, že to je strach. A teraz naopak, neuteká, ide k nemu, povie mu, ale neboj sa, my ťa máme radi, to niečo tak proste sa prehľadí na tú lásku. Ako náhle sa preladí, tak už to neživí, ako keby nenafúkuje ten balón toho strachu. No tak sa to začne zmenšovať a to tam pekne, presne popisuje, že to zmenšuje až to, akože, ako keď vyfúčite balón, to splaslo a zmizlo. Čiže toto je exemplárny príklad tej duševnej akoby fyziky. Že pochopíte to, urobíte to, stane sa to tak a v tej chvíli po prvýkrát vy sa naučíte, že vy sa môžete rozhodnúť to ovládať vlastne ten svet. Stávaš proaktívny. Ale už ten onen svet, ten ktorý, ten nezasvetený ani o ňom nevie. Ten nevedomý. Áno, a tým pádom vlastne ste zrazu v úplne inej situácii, že ten strach toho obyčajného ovládal ten strach a on z toho koná pod tlakom toho, aj keď to nevidí. Ten jasnovidec to vidí, že tam je ten šedý nejaký snehuliak a ten ho tlačí a že podľa toho koná v živote. A tento, už ten zasvetenec alebo čodenec to uvedomí, ten sa vie preladiť, urobí jednoducho iné rozhodnutie z toho poznania a ten strach vlastne a vlastne on si zvolí úplne inú dráhu, vlastne inú cestu života. Skúsme si povedať niečo teda o tých zvieratách a zákonitostiach. Predstavme si takú veľkú chtivosť. Človek zažíva veľkú chtivosť. Tak, keď sme v bežnom stave vedomia, tak my to pociťujeme ako niečo emočné. A teraz si naozaj predstavujeme ako veľkú. Teraz v tom snovom stave sa to potom vyimaginuje do takého príkladu, ktorý my poznáme. My tam máme také imaginácie, ktoré sme niekde zažili. Budú tam akoby
primárne také zvieratá, ktoré sme nevideli, ale idú tam také, čo máme zážitky a ktoré sa vyberie z tých našich spomienok. Vyberie sa také, ktoré akoby stelesňuje, ktoré najpríbuznejšie. Čiže v tej veľkej chtivosti môžeme vidieť obrovského leva, ako na nás skáče. To paradoxne, že to, čo z nás vychádza, tak to ako keby vystúpi z nás a vtedy zrazu sa to ku nám proste približuje. Čiže tam není, tá chtivosť sa nezobrazí ako holubica. Tá chtivosť sa zobrazí ako veľký lev, ktorý ešte má aj vlastne tú pózu, že ako keď sa lev vrhá s celou svojou silou na korisť a chce ju zožrať, lebo je hladný. Strečatý bude mať. Čiže tam tá zákonitosť je, že z toho nášho vedomia sa vyberie tá spomienka, tu si vyberie to vedomie, ktorá je s tým príbuzná. A keď je to čistá emócia, tak je to čisté zviera. Ako náhle sa to ale začne kombinovať, že tam je nejaká vychytralosť alebo niečo také rozumové, tak zrazu to začne celkom logicky, aj ten lev začne nadobúdať aj také nejaké ľudské formy a sa to skombinuje. Ešte tam je snové nevedomie má tú schopnosť fantázie, my tam máme fantáziu. Čiže z toho potom vznikajú také zrazu vlastne kombinácie, ktoré ani proste ste nezažili, ale oni sa vykombinovali. Teraz, ak by sme si zobrali toho človeka s takým tým mimoriadne citlivým vedomím, tak vlastne on, keď potom vidí toho človeka, ktorý má tú chtivosť, tak bežný človek zažije, ako keby môže, keď je empatický, tak zažije tú emóciu, že tam je nejaká chtivosť. Ale vlastne ten človek s tým rozšíreným vedomím má ešte aj to snové, on ako keby vidí zase sa to, ako keby tá imaginácia sa to vyimaginuje, on teraz vidí ako toho leva, ako tam skáče na neho, lebo vidí tú jeho chtivosť, lebo je na to citlivý. Čiže čo vidí potom, ako v takomto prípade, keď hovoríme o tých zvieratách, čo vidí? No vidí akoby to, čo má tie skúsenosti, ktoré by mal počas sna, len bežný človek, teraz keď na neho skáče v sne, tak ono bude, chytať, alebo niečo fyzicky, že niekto ide na vás, tak chytíte za ruku, ale to v sne nemá význam. Tam, keď niekoho zabijete, tak on spadne a za chvíľu vstane a ide nerušene ďalej. Častokrát vykrútite mu ruku a môžete mu ju vykrútiť ako gumovú, aj tak to nefunguje. Lebo tam už to nie je o tej fyzike, že keď na mňa niekto útočí, tak ja mu chytím ruku. To je o tom čistom stave vedomia, o tom mojom rozhodnutí. Čiže potom je to niečo také podobné ako v tých magických filmoch, že to je vlastne o stave vedomia. To, čo ja zažívam vo vnútri, v tom rozhodnutí, v tej vnútornej aktivite, tak to rovno ako keby účinkuje. Taký magický svet. Len bežný človek, keď sníva, tak jednoducho nemá tú cieľavedomú činnosť a zrazu uteká a nechápe tie súvislosti. Možno ide aj o to, či podkladá noc a sen len za nejakú fázu, keď moje telo odpočíva, ako som povedal, bežný človek, tomu neprikladá vôbec žiadne významy, alebo či za tým vidím, že to moja súčasť mojej bytosti, sa môžem o sebe mnohé dozvedieť, mať tú zvedavosť a vôľu ísť do toho, a čo ak to človek nemá. Mne napadá z tohto celého, čo sa doteraz bavíme, tak tá základná otázka, že kedysi boli možno rôzne tie mysteriálne školy, alebo proste boli miesta, kde ste mohli prísť a mohli ste sa uchádzať o to, aby vás niekto viedol, sprevádzal, bol vašim sprievodcom. To sú dnes tí sprievodcovia. Sú to psychológovia, psychiatri, učitelia. Kto to je dnes? Sme odkázaní sami na seba, na knižky, na učiteľov, ktorí sa nám ponúkajú každý deň. Teraz beží festival v Bratislave tento víkend. Tam bude spústa prednáškov a učiteľov a každý nejaké názory a systémy bude predvádzať. Ako to teda je dneska? Kde ten stratený človek má hľadať nejakých spojencov v tomto? Ešte sa vrátim k tomu najprv. Komu z vás komu sa nesnívalo, že ho niekto alebo niečo naháňalo vo sne? Nikomu.
Nikdy sa vám nesnívalo, že vás niekto alebo niečo naháňal? Možno v detstve, ale už strašne dlho nie. Tak robíme to naopak, komu sa to snívalo, že sa to... Vlastne to je časté. A to je to také, že vás naháňa, môžete utekať a stále môžete sa aj zamknúť niekde, utečiete rýchlo, zamknúte sa do niekoho domu, otočíte sa vnútri zase. Nič nepomáha. Čo to je? To je to, že bežný človek si nechápe, prečo má to, čo to znamená. To je to, že ten astrálny svet je zrkadlová sféra. Keď tam mnohé veci sú ako keby aj v tých rozprávkach niekedy, jak tá Alica, alebo čo, že oni vstúpi do zrkadla a ten svet za zrkadlom je vlastne ten svet za. A toto napríklad, keď máme nejakú takú vášeň, nejakú chtivosť, že niečo cez deň robíte, že sa vy vrháte na niečo duševne vlastne, že niečo akoby takto robíte, že ako keby vám sa v tej fyzickej sfére zdá, že ako vy po niečom akoby ste chceli ísť. V skutočnosti v tej zrkadlovej sfére v noci sa nedieje to, že by toto sa, ale sa deje presne to iné, že keď napríklad s nejakou veľkou chtivosťou by ste za niečím, že niečo, tak vtedy vlastne ten jasnovidec vidí opačný proces, ako do vás vskočí nejaká bytosť, nejaké zviera. A čo je to za zviera? No to není presné, to sa ťažko popíše, nie je nejaký presný lev alebo čo, ale je to niečo, čoho duševné gesto je také, že je to ako gesto dravca. Nie, že keď je to tá chamtivosť, tak niečo, vy akoby po niečom, ako kvázi, keby ste chceli skočiť, tak vtedy do vás astrálne vskakuje niečo. Čiže keď ste cez deň toto sa dialo a neviete o tom, tak v noci sa vám sníva, že do vás niečo stále skáče a vás to naháňa. Nemôžete sa toho zbaviť. Toto sú také zákonitosti, ďalší príklad také zákonitosti, ktorú keď človek pochopí, tak sa mu dá ten snový svet do súvislosti s realitou a potom začnú z toho byť nejaké plodné závery, že čo s tým môže robiť. Je alternatívny, ako opačný proces, že keď prestanete mať o niečo záujem, tak to odchádza. Postupne sa to vzdialuje, až sa to stratí. No to je doplnok k tomu, že keď niečo pustíte, tak začína to akoby odstupovať, je to stále menšie a vzdialenejšie. Je to zrkadlovo, takže je to sa vám odstupuje to z toho okolia vášho myšlienkového preč. Posúďme tú tému teraz k tomu, do tej súčasnosti. Sme tu, súčasníci, mnohé sme už o tom čítali, mnohé o tom vieme. Kto sú tí sprievodcovia, ktorí nám môžu pomáhať dneska? To môže byť niekto, kto má skúsenosti, samozrejme aj psychológovia. Taká psychoterapia je hodina katatívna psychoterapia, kde je človek akoby v takom ľahkom hypnoide, tak je vlastne, to je ako keby taký zvláštny stav vedomia, ktorý je o tom. Že tým ľahkým hypnoidom sa dosiahne, že vám tie predstavy zosilňujú a teraz vám sa akoby bdelo sníva. Ale nespíte, ešte ste dostatočne bdeli na to, že ten psychoterapeut vás môže usmerňovať. Čiže zrazu ten človek vidí, ako z lesa vystupuje veľké zviera a ide smerom k nemu. Ten psychoterapeut môže povedať, že ale skús, v rukách máš nejaké jedlo, skús mu ho dať. Čiže ako keby ten intervenuje, emocionálne vplyvá a zrazu sa ten sen začína udievať inak. Že je to ako keby to, čo mal človek robiť zvnútra, robí s prostredníctvom spolupráci s tým psychoterapeutom. Tam sa môže ísť do veľmi hlbokých vrstiev a naozaj odhaliť tie súvislosti s detstvom a tak podobne, čo si bežný človek nie je vedomý. A to je v istom zmysle už časť tohto procesu. Ale bol by som nerád, keby vznikol len ten dojem, že
že to je len toto, že tie predstavy. Lebo naozaj ide o to v konečnom dôsledku nielen ako keby pochopiť tú svoju vnútornú dynamiku emocionálnu, ale vlastne ide aj o to poznanie, že tak je teda niečo vonkajšie, čo my môžeme vnímať týmto vnútorným spôsobom, teda duchovné vnímanie, alebo to nie je. Alebo naozaj zažívame všetko len takto subjektívne vrátane aj toho lucidného snívania. To sú učitelia, tak ja mám pocit, že dnešná doba je taká, že kedysi to bolo tak, keď boli iné doby, že bola určitá hierarchia duchovná v spoločnosti sa odrážala. Že približne, aj keď sa to teda kazilo a korumpovalo, ale približne bola tá nejaký systém, že bol nejaký, kto bol hore, kto bol dole, kto bol zasvetený, kto bol král, kto bol šlachtic, kto bol iba a tak, takže istým spôsobom sa nejak ľudia obracali, že boli majstri duchovní a tak. A tá dnešná doba, mám pocit, že je taká, že to ako to sa zmazalo, že to nevidno, nie je to jasné, ktorí sú to. Hoci tu sú, že tí ľudia nezmizli. My keď veríme, že vlastne tu stále žijeme ďalej a že sa preťahujeme a v každej dobe boli, ale je to ako keby spoločensky úplne zmazané, že proste nemáte povedané, že kde je kto. A mám pocit, že to súvisí s tou úlohou doby, že každý si musí jednoducho si budovať vlastnú osobnosť sám. Že sa jednoducho musí obzerať okolo seba, premýšľať a učiť sa a brať si príklad z rôznych ľudí proste a hľadať, pýtať sa, kto je skúsený, kto je múdrejší, kto je, kde sú tí zasvetenci. Lebo keď na to sám nepríde, nikto mu to nepovie zvonku, nie je to napísané. Nechodia tí ľudia v nejakom púrovom ornáte, že ich je vidno. Proste a každý tvrdí, že je zasvetenie, že ja neviem, má nirvanický stupeň 57. Každý. Čiže jednotlivá duša je v situácii, kde to musí sama rozoznať. Nemusí to byť jeden človek, ale si skladá svoj vývoj tým, že sa nejako intuitívne si hľadá a učí sa od rôznych ľudí. Ale vôbec najvyššia, akoby to, čo Michail chce, že by vôbec chcel, akože my sa vždy učíme od tých aj fyzických ľudí, čo sú tu vtelení. Človek nejaký reálne aj chce sa nejaký príklad potrebuje vidieť, ale vlastne to práve zasvetenie dnes by malo byť, že si nájdeme spojenie s vnútorným svetom sami. Že sami máme toho vnútorného guru, alebo tie klasické školy aj v Indii majú celé kategórie, oni rozoznávajú, že môžete mať guru vteleného fyzického, ale že tí niektorí, ale to bývajú tí najlepší, nemali nikdy fyzického guru. Oni rovno duchovného, proste nejaká duchovná bytosť ich rovno naučila, takže oni zmudreli akoby sami od seba. Majú zvláštnu kategóriu týchto mudrcov, taká volá, že svapna siddha, tí, čo dosiahli dokonalosti v snovom živote. A to sú takí, čo chodili do školy v noci v spánku. To sa dá. Že nezahálate v noci, že iba spíte tých 8 hodín, ale zaspíte, tak idete niekam a chodíte tam do školy a tam sa normálne učíte. Takže keď sa trošku akože pôjdete spať, tak si spomente na to, že možno vy ste ráno múdrejší, vstanete. No a fakt, že proste niekto, keď trošku pracuje a snaží sa a takto, tak sa vám stane nie, že pôjdete do nejakého, že vás naháňajú nejaké príšery. Idete na také pekné miesto a tam vás niekto bude prevádzať a tam budú také obrovské kamenné nejaké tabule a tam budú vytesané a teraz keď prečítate, tam budú nejaké múdre veci. Zobudíte sa a budete tom rozmýšľať, čo to tam bolo. Že to vnútorné naladenie na ten sen a ten zámer. Mi to pripomenulo niečo, čo si spomínal pred chvíľou, keď si hovoril o tom preladení z niečoho negatívneho, zo strachu na lásku. Tak aj ako keby do toho sna idem so zámerom, že sa tam chcem stať múdrym. Ľudia sa nezindividualizujú. Máme akoby ja kultúru.
človek sa dnes chce spoliehať sám na seba. Tak v kultúre to vidno, že chceme tie staré tradície preveriť od znova. To obdobie, kedy boli takí tí učiteľia, ktorým človek bezvýhradne dôveroval a obrátil sa aj v tých najintimnejších veciach na nich. Zdá sa je preč. Vlastne dnes by to ľudia ani nedokázali. Zoberte si, že naozaj by ste mali niekomu bezvýhradne, bezpodmienečne dôverovať, lebo ten vnútorný svet je ako zložitý. A teraz by niekto povedal, že ale toto znamená toto a musíš to urobiť takto. Dnešný človek by to odmietal. Výsledkom je potom ale aj to, že všetci sú tí najmudrejší a každý má odpoveď na všetko, ale to nevyhnutne vlastne zašumí celý ten informačný priestor, vidno to, ja neviem, úplne obyčajne na internete. Ako sú tam úžasné veci, nie? Ale koľko percent obsahu je vlastne šum, čo tam nemá byť, ako by nemá byť. No, skrátka je tam, ale... Alebo echo. Toto ma zaujalo veľmi, lebo veľmi často sa mi stáva, že zachytím nejakú zaujímavú vec, ktorá, čo poviem, toto aj posunie ďalej a za 2 mesiace sa mi vráti naspäť. No, ako novinka od niekoho, že pozri si toto. Čiže tá otázka, ten imperatív stojí dnes tak, že človek sa chce poznať, sám seba viesť. Vidno to napríklad aj na tom, že my sme koncom 19. storočia objavili, že máme nevedomie. Predstavte si, že boli tie prvé psychologické učebnice, čo boli tie novodobé, James, základy psychológie, tam nie je ani zmienka o nevedomí. Veľmi ako zaujímavé veci popísané, ale proste neboli to. Vynašiel to Hartmann, ešte predtým vlastne sa to spomína u Schillera o filozofii a také náznaky a Jean-Paul to má ako keby básnicky, ale takže sa to spopularizovalo, že máme nevedomie, vlastne to až spopularizoval Freud so svojou psychoanalýzou. Čiže my sme dovtedy ani nevedeli, že to tam je. V tých starých mystériách sa takýto obsah posúval rovno v tých imagináciách. Že sa to nevysvetľovalo. Dnes, keď my si tu takto rozprávame, tak chceme rozumieť tým súvislostiam, že aké sú teda tie zákonitosti. Ale kedysi sa to takto nepodávalo. A podávalo sa to rovno v tých prežitých obrazoch a tam boli ako keby mysterijné také sled obrazov a to bolo to, čo sa predávalo v tých mystériách. No, vedeli to tí zasvetenci, ale sa hovorilo, že to bola ezoterika. Vlastne, keby sme pred Freudom chceli túto rozprávať nevedomí, tak by každý povedal, by to slovo neexistovalo, by sme nemohli o tom hovoriť. Museli by sme niečo iné rozprávať, aby povedali, že to je ezoterika, to je nevedecké. Teraz už môžem, áno, že to je Freud, Jung a tak, ale je to veda, nevedomie existuje. To je proste zase príklad na to, ako sa od príchodu Michaela posúvajú hranice vedy smerom do duchovného sveta. Že predtým by sa o tom nesmelo hovoriť de facto. Lebo ľudia by tvrdili, že to neexistuje, pretože to slovo neexistovalo, ani tie poznatky neexistovali pre ľudí. Ale takéto povedomie o tom, že sú nejakí zasvetenci, to tak akože bolo. Ale dneska sa to zase stratilo pre zmenu. Takže keď sa tak tu teraz rozprávame, tak vlastne väčšina ľudí, že čo to teda je to zasvetenie, tak taký zvláštna otázka. Musíme to vlastne vysvetľovať, potom ako keby demystifikovať a ukázať ako keby v takých tých bežných súvislostiach, v podstate v psychologickej terminológii. Mám tu 2 otázky, ja vás zároveň chcem požiadať, ak po vás dozreli otázky, tak sú tu asistenti, ktorí nám posunú, odozdajte ich, je ten čas, aby sme otázky kládli. Aký je zmysel života človeka? Toto prenechám tebe. Tuším, že to bude na mňa. O mne sa predpokladá, že viem všetko. Mňa sa všetko pýtajú. Ja som tu za to, aby som mal len tie oficiálne veci, takže zmysel života, ako samozrejme vedel by som povedať, ale skúsim začať. Možno Viktor Frankl v psychológii hovorí o zmysle a dalo by sa. On by sa na to na ňo odvolal. Počkaj chvíľu.
dobrá otázka, čo treba sa opýtať, ale niekde je to také, že by sa dalo muselo veľa hovoriť, aj to by nepomohlo. Jednoducho. Jednoducho, áno. Potom je, ale nepochopí to ten poslucháč. Byť duchovný. Byť duchovný. Zmyslom života jednoducho. Nepochopí, tak vycíti. Napríklad, že sebarealizácia. Zmysel života, máte to jednoducho. Ale čo to znamená? Takže znova sa musíme pýtať potom. Alebo láska. Nie? A tu by aj všetci súhlasili. Ale potom to rozhodujúce bude, že aj čo je to tá láska. A teraz zistíme, že každý si to inak predstavuje. Že dá sa jednoducho odpovedať, ale práve tá neprenosnosť tej skúsenosti, že každý rozumie tým slovom inak. Mohol by som aj, neviem teda, že prečo sa to, z akého dôvodu sa to pýtate. Na minulej prednáške v tom Ružinove sa ma to tiež pýtali, som pred celú prednášku hovoril o tej Franklovej logoterapii, ktorú budem robiť aj v nedeľu na tej vitalite a o zmysle života a duševnom zdraví. A oni povedali, ako ja mám vedieť, že aký mám ja zmysel života. Tam som cítil, že sa zle pýtala tá osoba, lebo ja vlastne, keď by som musel dať protiotázku, že aby nevidíte vôbec nič, čo by malo hodnotu pre vás a zmysel, že to neverím. To by už bol veľmi zlý stav. Čiže ak máte niečo, čo vám pokladáte za hodnotné, lebo ten zmysel života v prvom rade, tam je hlavná zásada tá, že na ňom musíte prísť sami, že vy musíte vedieť, že to je pre vás zmysel. Keď to niekto povie zvonku, tak to jednak bude mylné, viac menej, alebo to bude príliš všeobecné, že váš zmysel života musí byť konkrétny, vy ho môžete realizovať iba konkrétne, čiže buď bude mať pravdu a budem všeobecný, čiže to nemôžete realizovať, alebo to vám poviem úplne zle. Že takéto, že ísť za jasnovidkou a za médium, že povedz mi, čo mám ja robiť v živote, to je väčšinou na nič, lebo buď to vám povie zle, alebo tomu neuveríte, bo to nebude presvedčivé, že vlastne vy ste presvedčení o vašom zmysle, iba keď ste na ňo sami prišli. Lebo zmysel života je niečo, čo keď aj na vás nameria samopal a povedia, že vzdaj sa tej myšlienky, tak vy aj tak viete, že je to tak. Nie, že vám to zrazu si to rozmyslíte alebo niečo, lebo to by potom ste nemali dostatočnú silu to uskutočňovať. Keby to bola len nejaká prchavá informácia, to musí byť hlboké presvedčenie. Je zmysel musí života. prísť sám na to, ako na to príde, no že musí hľadať v sebe, že nič nepokladám za krásne, nič nepokladám za hodnotné, za pravdivé, to už by bolo ako smrť duchovná. Takže keď také máte, tak sa opýtate sám seba, a čo to je? No tak tam niekde je tým smerom váš zmysel, treba začať. Začnite o to sa, povedzme, nejako bojovať v živote, alebo to sa uskutočniť, dať si to za cieľ. A samozrejme, že vy na začiatku nevidíte to jasne, ale to vaše úsilie vás k tomu dovedie, až k tomu vašemu zmyslu stále hlbšiemu a jasnejšiemu. A začnite tam, kde vás ten pocit tej hodnoty a krásy a dobrá pravdy ako vedie. Ten kompas, on vám ukazuje, lebo keby ste hľadali, ja neviem, hrad Grálu a teraz ste v nejakom lese, tak neviete, kde to je, ale máte kompas, tak vám ukazuje, že tak tu choď kúsok a potom zase ten obzor sa vám posunie a chodíte ďalej. Takže len takto zvnútra treba za tým zmyslom ísť a ten kompas hodnotový máte. A samozrejme sa dá filozofovať všeobecne o tom zmysle, veľmi veľa povedať aj užitočné, ale to sú také na ujasnenie koncepty. Ja vlastne, aj keď v nedeľu prídete, budem o tom hovoriť, že napríklad je tam taká vec, že zmysel života vždy nejako súvisí so silami tvorivosti a slobodnou tvorivosťou a hravosťou, že to je buď nejaké tvorenie od toho fyzického, že máte deti a vychovávate ich a je to niečo nezištné, čo robíte akoby pre tie deti, že nie je to sebecká zábava. A to vám nakoniec dá náplnenie, že máte pocit zmysluplnosti. Keď budete zomierať, jak som tu, kde som to hovoril minulé o smrti,
nepamätám, kde. A že bude mať ten pocit, že máte takú plnosť ako zrelý plod, že vlastne vychovala som tie deti, bola som dobrú rodinu. Tak niekto iný má ako dieťa, že nejaký bádateľ, umelec a neviem čo, a stvorí niečo. Niekto iný, ja neviem, nejaký sociálny reformátor a obetuje sa vlastne pre nejaký pokrok spoločnosti a tiež tým, že je to niečo nezištné, niečo, čo súvisí s tvorivou silou a s obetavosťou, tak to je niečo, za čo späť akoby prídu z vesmíru také sily k vám, ktoré nemôžete si kúpiť alebo vyšpekulovať alebo niečo, ktoré vám dajú také, čo je taký pocit naplnenia, takej, neviem, či spokojnosť je to dôstojné slovo na to, je to také pocit nejakého naplnenia alebo šťastia, no. Spokojnosť je to, že to by mohli byť spokojní, že lenievý, ale takého zmysluplného, plného šťastia, ktoré potom vám dá mier. Že nemáte to, že a to som, a keby som mohol a som nemal hento a ešte to mi chýbalo a hento, že vlastne ten zmysel sa prejaví tým takým naplnením, že vlastne príde mier, že ja som žil tak, ako som mal. A že akoby s tým mierom môžete aj zomrieť potom. A toto je niečo, o čom Frankl perfektne povedal, že tento zmysel, to šťastie, to sa nedá naháňať ani vyrobiť, alebo že v Amerike, že buďte šťastní, že choďte za svojím, to sa nedá. On hovorí, že to je opačne. Že toto šťastie, to naplnenie môže prísť len výslový dár od niekoho, o kom vy nemôžete rozhodovať, od Boha alebo čo, od niekaďal, ako vedľajší výsledok toho, že sa nezištne venujete niečomu, nejakej tvorivej práci, niečomu dobrému. A keď to robíte a tomu sa darujete, tak vtedy vám odkiaľ si, kde si príde niečo, čo by ste nemohli vyrobiť, keby ste sa roztrhali. A hlavne, keď idete egoisticky, že idete, že chcem byť šťastný, tak vtedy určite idete preč od toho. Vtedy to nedostane. Čiže my vlastne to šťastie nám niekto dá. To skutočné šťastie, ako keby váš aniel alebo niečo. To nie je možné vyrobiť. Iba keď sa darujete, dostanete to od nejakej vyššej inštancie, a keď sa za tým naháňate, že buď šťastný, alebo seba realizuje sa, alebo takéto, tak vlastne iba je človek stále hladnejší, lebo to nemá zmysel totiž. Šťastie je vedľajším produktom zmysluplne zameraného života. Áno, takto. To je dobrý čas, aby sme si pustili krátky film. 3 minútový, ani možno nie. Poprosím.